No, som povedal Pikimu, že chcem túto jednu pesničku, aby sme zahrali a zatancovali pre všetky mamičky, ale zvlášť pre jeho mamičku. A vám poviem prečo. Ja som vlastne zistil, že ja som prispel tomu, že som stiažil život tvojej mamke tým, že som bol zlý vplyv na Fikyho. Lebo keď bol malý, koľko si mal rokov? 18? Aj ne, 16 možno. 16, tak keď bol ešte teenager, on pozeral naše videá a jemu sa páčilo, čo sa ti na mne páčilo? Že jak si mal piči. No, všetko som mal a jemu sa to páčilo, no a pravda, že malým deckom, dospievajúci, keď sa niečo páči, tak aj on to potom bude napodobňovať. A výsledok bol to, že jedoval svoju mamku. No, každé decko nájduje svoju mamku, keď sa správa tak, že má všetko. Takže Piky jedoval. Dodnes jedujem svoju mamku. No, a ešte dodnes jedujem. Ale už jedujem celú rodinu. Aj celú rodinu? Dobre, tak nevadí. Ale túto pesničku venujeme. Ja chcem venovať túto pesničku Pikyho mamičke chcem venovať za to, že som si spôsobil toľko jedovania sa, no. Malým Fiky sa musela jedovať, no. Ale napriek tomu, že Fiky vás jedoval, Fiky vás ľúbi a Fiky vie, že ste najkrajšia hviezdička celého nebička. Je jedine Pikyho mamička. No. Takže teraz ideme krásne zatancovať pre Pikyho mamičku, aby sa nehnevala, že som takýto vplyv mal, influence na syna, keď bol teenager, že som mal všetko a to od dnešného dňa. No. Všetci ste Borisa Kollára a Mariana Kotleba. Áno, to vtedy, ale potom sa vyklúil z toho, že ideme si teraz zatancovať. Najkrajšia hviezdička z celého nebička je tvoja mamička, čo ti Boh dal. Až ti tá hviezdička zmizne raz z nebička, potom do srdiečka vojde ti žiaľ. Nájdeš si lásku i kamaráta, nikto ti nedá, čo tvoja matka. Najkrajšia hviezdička z celého nebička je tvoja mamička, čo ti Boh dal. Nájdeš si lásku i kamaráta, nikto ti nedá, čo tvoja matka. Najkrajšia hviezdička z celého nebička je tvoja mamička, čo ti Boh dal.
pani Bea Lichmanová.